Aha, takže lezieme hore na väžu. A čo nevidíme? Vidíme zem na kom? Ha? Opat. Na kom? Opat. Už sme prišli. Dúfam, že sa ti bude ľúbiť na mojich plavbách. No, môže byť asi. Tak nič, no. Aj. Aha, takže prístav Strieborného pobrežia. Nádhera, už len ten prístav chýba. A volak to není úplne strieborný. Opat. Čo si myslíš, že sa mohlo stať s pekným mestom? Neviem, prepadol sa do pekla, či? Ní? Ty máš také sprosté poznatky? A čo mohlo sa to stať? Čo si myslíš? Že ja, blbý žltý papagáj, bude vedieť, že čo sa stalo s celým mestom a strieborným pobrežím? Vypadáš byť trocha rozumný. No tak nie som, no. Poď ho mrknúť, ne? Hoppa! Rybičky. Fú. No, tak toto je paráda. No, hádam, za mnou príde ten kulom. Lebo asi ho dorazím, ak ne. A, asi tu, serus, čau. Takže už len na isté mesto, čo? No, hodoj. Takto som sa ani ja neužil ešte za dlhé doby. No ale tento ostrov mi príde veľmi povedomý. Čo sa na takom ostrove mohlo diať? Kulom. No, pardon, opat. Čo sa mohlo diať na takomto ostrove? Od teba sú úžasné odpovede. Nezabudol sa trocha? Nezabudol, určite nie. To by mi nespravil. Nezabudol. No, Kulo, musíš si pohnúť, lebo my chceme hľadať mesto. Asi bude najlepšie vyliezť na tento vrch. No, nevypadá to jak Mount Cerdino. Nevypadá to jak ten Mount Cerdino, ktorý je slavný pre tento ostrov. No, dobre teda. Hopa. Cítim sa, jak keby som opica. No, to není dobré, ale... No, takže... Ako... Od toho sa nevidí. Od toho sa to nevidí. Čo je toto? Kde to vôbec sme? To je úplná... Začiariť. Totálna, akože... Haló? Poď vidíš to, čo ja? Jaskyňa. Vieš, čo to znamená? Že si nezobereš lampáš do ruky, pretože tu už lampáše sú. Opäť ví. Prečo som ťa bral so sebou? Ty si úplná katastrofa. Čistá katastrofa. Toto je veľmi Čo je toto?
Opát. Nevíš, čo toto... Nevíš, čo je toto za místo? To je to, čo hovorí. Môj drahý kamarád, čo ti dá? Však to pitvo veľké... Tu zase namnožil ďalší druh papagájov. Jasne, není to možné. Jeha, on čo stvoril dávno? Ne. Ne. Opováž sa. To čo je toto? To akože... sa zasypalo? To není možné. Kulom... Opát. Ako by si to zhodnotil? No, ak si mám tipnúť, tak ten veľký čierny papagaj v strede si useral tak silno, že sa tá celá jaskyňa zborila. No, tak by som to popísal. Čo je toto vôbec za príbeh? Kto to píše? 3-krát hádaj, he? Ty kap...